Takže čau, vidíte ďalšie videa, v tomto videu sme pri ďalšom videu z What If contentu vo FIFA na našom druhom kanáli Fuzzy Extra. Ak ste noví, šupni sem odber, viem, že cca 40% z vás stále sledujú tieto videá, nemá tu odber, bro, jeden klik a poteší ma to, takže daj to tam a bude ti potom chodiť notifikácie, keď zapneš ten zvonček každý deň na video po 19. Dneska tu máme štvrtok, čiže máme nejaké tie merky matchups nové určite a okrem toho možno vyjde loading screen na nový What If team a možno nejaká tá SBCčka, možno o Icon SBC, ale podľa mňa budú zajtra Icon SBC. Ak nebudú zajtra, tak reálne už akože koniec, akože môžeme sa rozlúčiť, proste Icon SBC už nebudú. Každopádne, poďme sa na to pozrieť, máme 19. hodinu, uvidíme, či niečo vyjde, alebo či už budú pripravovať to iba, pripravovať sa na proste budúci tým, čiže zajtra. No nič, v Objectives máme ligový hráč z EPL číslo 2. Tak ukáž, koho tam dali tento raz? Ruben Neves, okej, nevyzerá najhoršie, ale nevyzerá nejak najlepšie. Akože viem si predstaviť, že dáš na ňo Shadow a na SZ-ku môže byť celkom slušný. Jop, akože niečo v tom zmysle, no. Alebo dáš na ňo možno Engine, keď chceš trošku ofenzívnejšieho mať a trošku lepší dribbling, uvidíme. Pozrieme sa na ňo, takže klasické podmienky ľudia, ako vždycky, musíte vyhrať 15 zápasov v tom móde manažerské veledilo s iba EPL hráčmi. Ďalej musíte dať 30 gólov s hráčmi z Premier League, prihrať na 20 gólov s hráčmi z EPL, v 4 rôznych zápasoch musíte prihrať na gól z centru s hráčmi z Premier League a v 6 rôznych zápasoch musíte skorovať finesse shotom s hráčmi z Premier League, dostanete nejaké tie peky a dostanete tohto tu 89 rated Rubena Nevesa, ktorý, hovorím akože, neviem aké má in-game staty, na to sa pozrieme, weak food a skilly ešte ma zaujímavé, akože nevyzerá zle na objektív kartu, niečo ako ten Benedetto, celkom niečo porovnateľné k tomu, takže to máme v rámci Objectives, nové milníky nám nevyšli, týmy končia teraz o hodinu a poďme sa pozrieť do SBC sekcie, či aj tam náhodou nás ešte niečo nové nečaká. Neverím. Oni vydali Prime Icon Moment z SBC. Ľudia, veríte vlastným očiam? Reálne, kámo, nesnívam práve. Normálne nesnívam, že tam fakt vidím, že Pavel Nedved, Patrick Kluivert a Carles Puyol. Nesnívam, ľudia to fakt vidíte aj vy? Ja neverím, ja normálne neverím. Normálne to je zázrak, to je fakt zázrak, že oni videli nejaká ako SBC. No nič, máme tu niečo v živých SBC? Nemáme tu nič, maybe, ukáž, že by toto tu bolo, že všetko, máme nové merky matchup samozrejme, 35 kapek za to všetko, premium balíček hráčov Electrum, malý balíček za tých hráčov, čo je 25 kapek, prvočný balíček hráčov Electrum a balíček smíšených zácných hráčov. Ok, not bad, a ukáž, videl som tu nejaký pick, 84 plus rated player pick pack, tu máme. Je tu na týždeň, nemôžete to opakovať a požiadavky sú 83 rating a toto vyhrať, čiže odhadujem z hlavy, že to bude takých 60-70 k, niečo v tom zmysle, tak sa mi zdá, čiže tak, to není zlé, akože no není to zlé, no proste uvidíme, aké budú OP, zo 4 zácnych hráčov, tieto bývajú niekedy OP, takže akože není to najhoršia vec, podľa mňa teraz na promos to spraviť, možno ja to spravím aj na svojom účte, lebo why not, není to až tak nejak mega drahé, není to nejaký velikánsky risk, každopádne no nič, pôjdeme sa pozrieť na tie Icon SBC, Nedved by mohol byť zaujímavý celkom, ten si myslím, že by mohol byť celkom interesting, takže ukáž, jo, videli nám tieto tu 3, Prime Icon Moment z SBC, a poďme sa na to pozrieť, čiže sú tu všetky na 57 dní, čo je celkom dlhá doba. Takže Pavel Nedved, 4-vidičkové weak foot, 5-vidičkové, teda 4-vidičkové skilly, 5-vidičkové weak foot, vyšší stredný vrch krytý, pravák, 187 cm. Toto budete určite všetci Češi spraviť chcieť. A akože není to vôbec zlá karta, táto jeho moments karta vyzerá veľmi dobre. Rýchlosť má slušnú, strelbu má veľmi dobrú, prihrávky má veľmi dobre, dribbling má slušný, možno by to chcelo trošku boost na stabilitu. Fyzickú silu má dosť slušnú a bráne nemá akože OK. Ja si myslím, že na ňoho dáš Engine a budeš ho hrať na SLZ-ku. To je podľa mňa, že ideál, čo s ním môžeš spraviť. Engine a SLZ-ko. Prípadne lovec, krídlo, hej, niečo také. Ale skôr ten Engine, lebo tá stabilita potrebuje trošku boostík. Ale inak SLZ-ko a bude akože dosť mega, si myslím, in-game, keď ho viete zakompovať na SLZ-ko. Takže to by som k nemu povedal. Vyzerá ako veľmi kvalitná karta. Má aj dobré atributy. A tak, takže toto bude určite obľúbenec pre českých fanúšikov. Takže
Je tu, má tu 7 segmentov. Potrebujete tu bronzový tím, strieborný tím, potom Čech, týmový hráč alebo Fučem hráč 80 rating, 86 rating s TOTV hráčom alebo Fučem hráčom, s Juventusu hráča 85 rating, 86 rating so Serie A hráčom a 87 rating s 30 kapekom. Akože není to až tak drahé, chcem vidieť jeho cenu na markete, ale najprv predtým, ako budeme súdiť. Ďalej tu máme Kluiverta. 4-vidičkové skry a 5-vidičkové weak foot, čo je nice, je dosť vysoký, vyšší work rate, tá výška a ten dribbling bohužiaľ není dostatočný na to, aby bol nejaký meta. Akože rozhodne není zlý, keď fakt chcete nejakú ikonu, keď nejak veľmi milujete Kluiverta alebo niečo, tak akože není to zlá karta, ale není to neuveriteľná karta, ktorá proste nahradí vám nejakého Ronalda alebo niečo, lebo maršná stabilita proste není dostatočná, je dosť vysoký a tak, ale akože okrem toho je to fajn karta, má dobrú rýchlosť, veľmi dobré stely, v pohode prihrávky, dribbling hovorím, není najlepší, ale má dobré hlavičky, má dobrú fyzickú silu, má dobrú weak foot, takže není to úplne najhoršia karta, potrebujete na neho tiež 7 segmentov, ok, čiže bude nejak cca tak drahý ako Nedved, to je celkom zaujímavé, som myslel, že bude lacnejší, máme tu 83 rating, takže trošku lacnejší asi bude 85 rating, 86 rating a 86 rating s TOTV hračom, ok, čiže trošku lacnejší ako Nedved bude. A potom asi najlacnejšiu SBC z týchto všetkých tu máme Carlesa Puyola, ktorý ma láka, lebo samozrejme barcelonská legenda, ale nie, bohužiaľ, v tejto hre proste není neuveriteľný, veľmi pomalý na to, že práve ako moments karta, proste nebude už stíhať, už proste Joe Gomez je rýchlejší a to je dosť dôležitý stát rýchlosť na strednom obrancovi tento rok. Stredne vyšší bureaukraty, 188 cm, čiže ani nie najvyšší, není to úplne ideálna karta do tej, do FIFA proste. Ale tak neviem, ako ja by som Novkapa na neho možno šupol katalizátor. Pôjdeme sa pozrieť ešte na tie karty potom na Futbine bližšie. Má fakt perfektnú obranu, perfektnú fyzickú silu, to fakt nemusíte riešiť. Má ale o ničom dribbling, o ničom prihrávky a o ničom pace, takže katalizátor na neho by som asi šupol. A akože není zlý, ale myslím si, že máte lepších stredných obrancov v hre, aj za lacnejšie, ktoré samozrejme nie sú ikony, ale proste nemyslím si, že to bude nejaká veľmi populárna SBCčka. Uvidíme ešte podľa ceny. 84 rating so španielským hráčom, alebo nemeckým. Potom 84 rating s TOTV hráčom a potom 86 rating s TOTV hráčom, OK. Dobre, takže to sú aj koné SBC, chcem vidieť schválne na hosťovanie, koľko budú stať. Kámo, na hosťovanie si správte, rozhodne. Rozhodne si správte napríklad Nedvieda na hosťovanie minimálne do priateľakov. Pozri sa, seriá hráč, iba 9 zlatý, 3 aj vzácný, minimálne striebor na 30 chem, to je úplne že nič. Takže toho budem robiť na hosťovanie určite. Chcem vidieť podmienky na Kluiverta na hosťovanie. 8 zlatý, 30 chem, OK, toto sa mi páči, na hosťovanie si ich určite správte, možno aj všetkých ľudia, to je fakt easy. A nápojov budú čo 7 zlatý. Iba 5 zlatých hráči, toto správte, fakt normálne si správte možno všetkých troch, nikdy neviete, kedy sa vám to môže zísť do objectives, alebo keď si proste budete chcieť ísť zahrať s full icon tímom, alebo len tak si ich vyskúšať predtým, ako budete s nimi hrať, môžete ísť proste do priateľského módu a hrať s nimi do nekonečna a do konca hry, keď si na nich necháte aspoň jeden hostovský, proste jeden hostujúci zápas, alebo jak to nazvať, takže to je cool. Dobre, páči sa mi ten Nedved, to je dosť akože... Nie je to úplne, že tá najlepšia ikona, ktorú by sme chceli vidieť, akože Hulit, Eusebko a toto všetko, ale myslím si, že je to dosť kvalitná ikona. Som rád, že tu vydali Moments karty a snáď už budú vychádzať častejšie, lebo to bolo nenormálne, ako dlho sme čakali. Fakt nenormálne to bolo. Dobre, to je tým pádom všetko. Poďme sa pozrieť, čo nám tweetá Eli a EA a poďme sa pozrieť pekne na Futbin. Na toho Neveša, alebo Neves, neviem, jak sa číta. A všetko možno, každopádne. OK, tu máme tie icon SBCčky, to je všetko, čo nám tweetli. A poďme sa pozrieť na tie karty. Takže najprv asi pozrieme toho Nevesa. A potom sa pozrieme na tie ikony a koľko budú cca stáť. Čiže, k Nevesovi, ukážte nám grade, 7 rating. Dostal 16 rýchlosť, 7 stely, 6 prihrávky, 7 dribbling, 11 obrana, 11 fyzická sila. Môže byť. Pekný upgrade, 4-vidičkové skilly a weak foot, dostal upgrade? Job, ok, nice, dobre, toto sa mi páči. Dostal skill upgrade ľudia, čiže máš 4-vidičkové skilly a weak foot, čo z neho robí dobré SZ-ko, že bude môcť pomôcť aj trošku v ofenzíve. Toto je veľmi zvláštne, má mega shot power, mega long shoty, mega volley, dobré penalty, ale všetko mu kazí toto tu. Finishing a positioning, čo je dosť dôležitý stat. Hlavne ten finishing je veľmi dôležitý stat pred bránou, proste keď náhodou sa dostane do ofenzívnej pozície. A tak je dobré, že aspoň nejaké longshoty bude vedieť dať určite, z toho SZ-ka dajme tomu, keby ste ho tam hrali. Prihrávky má super, tie nemusíte riešiť. Dribbling bude o ničom, trošku, takže...
ak chcete z neho také trošku ofenzívnejšie SZ-ko, tak by som na neho dal engine. Jop, myslím si, že asi ten engine, prípadne akože môžete na neho dať lovec, ale myslím si, že potrebuje túto trošku ten boost v tom driblingu. Hej, teoretický finisher, ale myslím si, že asi čo bude akože najlepšie, bude asi hrať ho na tom SZ-ku a dať na neho možno shadow. Jop, shadow alebo lovec, čo už z toho chcete mať, môžete ho teoreticky aj na tom SZ-ku zahrať, nebude úplne najhorší, ale myslím si, že asi SZ-ko bude najlepšia vec pre neho. Ale hovorím, ako ani SDZ-ko nebude zle, lebo nemá moc dobrý dribbling, takže tam to nepotrebuje a na SDZ-ku môže byť celkom použiteľný, takže not bad, by som povedal, že celkom fajn, som rád, že mu aspoň dali ten skill upgrade, takže môže byť, ja si ho potom možno niekedy zakomponujem do nejakého VL skvadu a vyskúšame si ho nejakej víkendovke for fun. Ďalej, poďme sa pozrieť na tieto tu všetky karty. Pujol, Kluivert a Nedved. A potom sa pôjdeme pozrieť na ich SBCčky, akože koľko asi môžu tak stáť. Čiže na markete stojí Pujol 800 tisíc, koľko stal predtým? 920k, fakt, jak idú dole tie ikony, kámo. Si predstav, že by si kúpil práve teraz, by si kúpil Nedvieda. Práve teraz pred 19. a hneď teraz vyjde jeho ikon SBC a pôjde dole o nejakých 400k, dajme tomu. To by ma asi porazilo. Takže cca 800k stojí na markete, na SBC, v SBC ešte nevieme. A hovorím, ja by som na neho osobne dal katalizátor. Lebo obranu nepotrebuje, potrebuje ten pace boost, takže katalizátor. 93 rated SOčko, hej, akože není zlý, ale má veľa takých, že mech, že výška není ideálna na SOčko. Dribbling je o ničom. Prihrávky, aspoň s tým katalizátorom, sú v pohode. Rýchlosť je taká, že priemerná na túto časť Fifi, úplne, že priemerná, už by som možno povedal aj podpriemerná. Obrana je veľmi dobrá, fyzická sila je veľmi dobrá, hej, že proste nemyslím si, že toto je mega hrateľná karta, samozrejme, taký barconský fanúško ako ja, keď proste hráte to fakt, že chcete mať nejaké barconské ikony a všetko možné, tak akože why not. Každopádne, poďme sa pozrieť na jeho SBC a skúsime si pozrieť CCA, čo koľko by tak mohol stáť chalanisko. Máme tu aj novú SBC odres, ten 84 plus pick, ktorý stojí momentálne iba 38 tisíc, ale podľa mňa pôjde trošku hore, podľa mňa na tých 40-50k vyšplhá sa. Takže to je celkom fajn, to nie je zlá cena podľa mňa, najhoršia cena to rozhodne není. 84, čo vlastne musíte v tom dostať, ak by ste, dajme tomu, že to bude stať 45 tisíc, tak čo musíte v tom dostať, aby ste akože, aby sa vám to vrátilo. 86 a skoro sa vám to vráti a 87 a ste ako keby závodov ste zarobili kvázi hodnotu, takže podľa mňa sa oplatí ten 84 plus pick risknúť, ľudia, povedal by som teraz počas proma. Ďalej, čo tu máme? Chceme ísť pozrieť toho Pujola. Chceme sa pozrieť na toho Pujola a skúsime nájsť tie skvady, že koľko to teraz bude stať momentálno v markete. Čiže máme tu, toto bude dajme tomu 10 tisíc. Máme tu 84 2, takže potrebujeme nájsť 84 rated squad, aby sme vedeli toto vypočítať relatívne ľahko jeho cenu. 84 rated squad nevieme, ale máme tu 85 rated squad. Aha, super, to tam nemáme. Dobre, musíme nájsť nejakú SBCčku, kde si tým vieme pomôcť. Že by fair, tam je tuším 84, že? Jop, čiže 84 rated squad stojí ľudia 80 tisíc. Takže toto bude 80k a toto bude dajme tomu 100k, lebo je tam inform. Čiže 180k za tieto dve, čiže dajme tomu 200k. 200k? Wait. To bude lacné? Počkaj. To bude lacné? Wait. To bude veľmi lacné? Nie, že veľmi lacné, ale ako bude to lacné, nie? Dobre myslím, nie? To bude normálne, že lacné. OK, no nebude to úplne, že lacné, ale 300 tisíc plus 200 tisíc, ľudia, on bude 500 tisíc. A na markete stojí 800k, predtým to stal 920k. No capa, akože to je veľmi dobré nacenenie tej SBCčky, ak správne počítam. Počkaj, nemajú nejakú chybu na futbine? Reálne tam je iba toľko málo segmentov? To je veľmi dobré nacenenie tej SBCčky. Jop. Reálne, neviem, či som niečo nevynechal. Prísahám, táto SBCčka ľudia bude stať v cca 500k, možno vyšplhá na nejakých 600k, že pôjdu hore ceny vysokých ratingov. A on stojí 800k? Akože, ak on stojí 800k a v SBCčke bude za max 600k, tak by som povedal, že to je veľmi férová cena za tú SBC. Že takto sa mi páči to nacenenie, že proste dostanete untradable hráča, tak by to malo byť lacnejšie. Že to je podľa mňa fajn, s tým by som bol spoko. Takže snaď bude aj ten Kluivert a aj ten Nedved tak na tom. To by ma veľmi potešilo, ak by boli tak nacenené tie SBCčky, že by boli fakt takto o dosť lacnejšie. O nejakých tých 20-30%, to by bolo fakt nice, tak to by to podľa mňa malo byť. Kluivert, ukáž mi tú cenu. Čiže Kluivert stojí 1 200 000, predtým to stal 1 300 000, takže dajme tomu 1 200 000.
ukáž, že čo budú za ňo požadovať. Máme tu 80-ku, 83-ku, čiže toto máme, dajme 50 000, dajme 60 000, dajme 80 000. 80 000 a tu máme 300, 600, čiže 680k, ak dobre počítam. 600, takže dajme tomu 700 000 za tieto, 100 000 za toto, 600 za toto, čiže 700 000 plus 85 rated. 85 rated, čiže 700k plus 85 rated squad. Chcem zistiť, že koľko stojí. No tak. 700k plus 200k, to bude ľudia cca 900 000, keď dobre počítam. Cca 900k by to malo výjsť a to je ďalšie celkom fairová cena, by som povedal. Na markete bude stať tých 1 200 000, pôjde možno trošku dole kvôli tej SBCčke na nejakých 1 100 000, možno až 1 000 000, ale myslím si, že 900 000 je tiež celkom fajn cena oproti marketovej cene. To sa mi akože, hovorím, to sa mi celkom páči, toto nacenenie. No a Nedvied, ktorý podľa mňa zaujíme najviac hráčov, lebo pozri sa na to. Hej, štojdičkové skiny, štojdičková Weakfoot, dáš na neho engine a máš z neho doslova možno endgame SOZ-ko. Reálne. Má veľmi slušnú pace na SOZ-ko, má veľmi slušné strely na SOZ-ko, má perfektné prihrávky na SOZ-ko, má dobrú staminu aj v pohode silu aj aggression na SOZ-ko, má v pohode obranu, ale to není treba, a má veľmi, veľmi dobrý dribbling na SOZ-ko. Je to ikona, má štvoridičkové skilly, má 5 vidičkov Weakfoot, má dobré traity. Reálne, toto je veľmi použiteľná karta, by som povedal, na SOZ-ko. Akože fakt, keď ho viete dať na SOZ-ko in-game a ste Čech, a viete ho dať na SOZ-ko in-game a viete, máte nejaké untradable hráčov, no cap, aby som vám možno aj odporúčil to spraviť. Proste viem si predstaviť, že vás to bude motivovať, lebo je to Čech, že ho chcete mať v týme takúto ikonu a proste je to fakt dobrá karta, by som povedal. A teraz cena. 1 500 000, predtým to stal 1 600 000. Dajme tomu, že bude stať tých 1 500 000, 1 400 000. No a teraz otázka, koľko bude stať jeho SBC? To je tá pravá otázka, to ma dosť zaujíma, jak to nacenili. Čiže Máme tu. 86-ka je 300 000. 85-ka je 200 000. Čiže tuto máme 500 000. Tuto máme 600 000. Dajme tomu, že tu máme 620 000 dokopy. Alebo dajme 630 000. Pre istotu trošku pridáme len. Takže 630 000 plus 87 rated squad. Neviem, či taký niekde máme. Možno Vicon SBC, Vicon Piku. Čiže 630 000 plus 415 000. Mne to vyšlo osobne, ľudia, keď som to tu aj spočítal na mobile, malo by to byť cca 1 045 000. Kámo, ja reálne neverím. Ono, ak náhodou nepôjdu tie ikony zrazu nejak mega cenovo dole a SBC hráči, alebo teda vysoké ratingy nejak mega hore, ak to bude cca takto, že on bude o cca 400 000 lacnejší v SBCčke ako na markete, normálne Big ABA. Reálne, nečakal som to. Takto by to malo vyzerať proste. Takto si myslím, že by takto mali tie ikony SBCčky fungovať, takto by mali vyzerať, takto by mali byť nacenené. Stále hovorím, chýba mi tu, že tu není žiadny chulý Deusepko, že tu není nikto z tých úplne najviac meta hráčov, ale treba povedať, Nedvied je použiteľný hráč, nemôžem nič povedať. A myslím si, že všetky dnešné Icon SBC sú férovo nacenené, tak ako by som ich reálne asi nacenil aj ja, kebyže som pozícii EA. Proste takto by to malo vyzerať, keďže budete mať untradeable hráča, ktorého už sa nezbavíte, mal by byť proste o tých 20% lacnejší, čo je cca čo vychádza. Z 1 400 000 20% máte 280k, alebo 300k, dajme tomu, hej, a proste on je fakt od tých 300 až 400k lacnejší momentálne. Predpokladám, že trošku krešne ešte s cenou, takže sa to tak trošku ešte vyhradí, ale páči sa mi to nacenenie SBCčky, myslím si, že je to celkom fajn. Jo, pôjde ešte dole určite kvôli tej SBCčke, ale akože, neviem, dajte mi vyvedieť, ja si myslím, že dnešný content je dosť veľký win. Vyšiel objektív, ktorý není najhorší, vyšiel 84 plus pick, ktorý je cool a nemyslím si, že je nejaký drahý alebo niečo. Vyšiel, vyšli proste konečne Icon SBC, to som hovorím už kritizoval dlho. Nevyšli nejaké najlepšie Icon SBC, ale je tam minimálne jeden použiteľný hráč a to je Nedvied. A všetky sú načlenené férovo a všetky sú Icon Moments. Takže dajte mi, čo si myslíte vy, či budete robiť nejakú z tých Icon SBC. Myslím si, že Nedvieda veľa z vás z Čechov proste bude lákať a absolútne to chápem. A povedal by som, že ak tie ceny zostanú takto, ako som to cca hovoril, no capa,
go for it. Akože why not? Reálne to proste vôbec nevyzerá momentálne zle. Takže to bude všetko k dnešnému kontentu, ľudia. Pozrieme sa, či ešte náhodou je niečo zaujímavé netweetli. Pozrieme sa ešte na loading screen pre istotu. A to bude všetko na dnes, jo. Takže je netweetli nič. Pozriem sa ešte do Ultimate Teamu. Či náhodou nemáme nejaký loading screen. Pozriem Twitter aj pre istotu. Vyzerá, že nie. Vyzerá, že nemáme loading screen. Vyzerá, že nemáme loading screen. Kaš. No, bokie ľudia, loading screen nemáme, takže možno o polnoci niečo pridajú. Ak niečo pridajú, nejaký loading screen nový, dám vedieť na Instagrame v storke. Na Twitteri tiež nič nevidím, takže to bude všetko. Takže dajte mi to, čo si vymyslíte. Stále hovorím, nemôžeme sa nechať uniesť tými ikon SBCčkami. Treba si spomenúť, vo FIFA 18 sme tu už napríklad mali Julita Prime, Arnaina Prime a všetkých týchto, takže to je akože stále, čo kritizujem, že malo by ich byť viac, mali by vychádzať častejšie a mali by sme mať dostupné aspoň a nejaké verzie Julita a tak ďalej. Aspoň mid Julita by som tu proste rád videl. Aspoň niečo, čo môžeme dlhodobo grindiť a je to hráč, ktorý by proste išiel do každého tímu. Ale, čo musím povedať na druhú stranu, som spokojný s dnešnými Icon SBCčkami, obzvlášť s ich nacenie, s ich cenami momentálnymi. Takže dajte mi, čo si myslíte vy, či to budete niečo z toho stavať a ak sa ti video páčilo, šupni sem like, daj sem odber pre viac podobného denného kontentu, zapni si notifikácie, aby ti to cinklo vždycky. Ja sa s vami lúčim a čaute.